tí, ktorí pozorujú svojimi vlastnými očami to, čo videl už pred nimi každý človek. Ale oni dokážu nájsť krásu v tom, čo je pre ostatných ľudí príliš obyčajné. Vážení hostia, srdečne vás vítam na tejto nádhernej vernisáži Danko mojimi očami, ktorá slúži ako pódium pre talent a kreativitu. Diela, ktoré tu dnes vidíme, sú zábleskom umeleckého srdca, mysle, mladých umelcov, žiakov základnej umeleckej školy z Nitrianskeho Pravna. Žiaci výtvarného odboru sa pokúsili vo svojich prácach o nelahkú úlohu interpretovať sochárske diela Jozefa Danku. Jeho dielo zobrazili nielen v priestorovej podobe hlinených plastík či kašírovaných a pieskových reliefov. Reprodukovali ho i v technike malby, kresby a kombinovanej technike. Individuálnym spracovaním niesli do interpretácie výtvarné prvky z výtvarných smerov ako expresionizmus, pop art, kubizmus a iné. Dovolme nám spoločne preskúmať tieto diela a nájsť krásu v každom ťahu štetca a každom dotyku rúk s materiálom, v každom farebnom otieni. Nech táto vernisáž je miestom zázrakov a nech nás všetkých naplňa hrdosťou, nadšenie pre umenie a pripomenie tvorbu vzácneho rodáka našej obce Jozefa Danka. Ten sa stal nosnou témou tvorby žiakov základnej umeleckej školy. Otvorme dvere k umeleckému dobrodružstvu.
Ja v tejto chvíli odozdávam mikrofón i slovo pánovi starostovi Imrichovi Gáplovskému a následne pani učiteľke výtvarného odboru základnej umeleckej školy pani Zuzane Černovej. Ďakujem. Príjemný podvečer. Ja by som vyšiel po príležitosť a poďakoval našim začínajúcim mladým umelcom za tie krásne diela, ktoré nám tu priniesli, ktoré máme možnosť si prehliadnúť. Zároveň som im popriel na ich umeleckej ceste veľa kreativity, veľa inšpirácie a hlavne zdravia, aby sa im darilo. Touto cestou chcem poďakovať aj celému pedagogickému zboru našej základnej umeleckej školy, že nám vychovávajú a vedú na ceste dopredu všetky tie nádherné mladé talenty a všetkým nám prítomne prajem príjemné prežité chvíle na tejto krásnej výstave. Ďakujem, pekne večer. Ako my výtvarníci, ako vždy. Môj problém niečo povedať, ale ja musím sa predovšetkým poďakovať všetkým deckám, že fakt makali na tom, lebo bolo s tým veľa roboty a chodili aj navyše a snažili sa dokončiť svoje diela. Tak si chcem veľmi poďakovať našej novej kolegyni Natálii Šanderovej, ktorá taktiež úžasne vedie druhý ateliér a môžeme to vidieť fakt v úžasných prácach. Hudobnému odboru za pekný program ďakujem a pánovi Krišerovi, že nám prišiel vlastne priblížiť Jozefa Danka prostredníctvom prednášky a tak viac vlastne motivoval deti aj nejakými príbehmi určitým dielam. A ešte som chcel ďakovať tebe, našej kultúrničke novej, ktorá je fakt asi na správnom mieste, veľmi nám pomohla s výstavou. Už sa koktal. Ďakujem všetkým a ja vás teraz ponúkam, nech sa páči, poďte sa nadýchať tej krásnej atmosféry a tých krásnych diel, ktoré naše, vaše deti pod vedením pedagógov vytvorili. Sometimes to be